dojde 22. marca do pivovaru Zlatého Bažanta, ktorý sa nachádza na Kamennom v centre, veď to poznáš. Kúp si lístky na predpredaj.sk, budeš potom veľký frajer, že ich máš, vlastníš a sú tvoje. No a keď dáš like pod toto video, môžeš vyhrať takéto fasádske tričko. Len tvoje bude, ty ho budeš vlastniť. Takže lajkuj toto video, dojdi si pozrieť temné keci, najväčšiu šovku, akú kedy zažil tvoj lokál k Zlatému Bažantovi a veľmi fasa to bude celé, uvidíš. No a keď sa budeš snažiť, tak možno dostaneš aj takéto temné mentolky.